Koľko dní podľa vás vydrží? Dní? Sleduj a uvidíš. Vieš udržať tajomstvo? Viem. Dobrý Bože. Mám tetovanie na vnútornej strane stehna. Áno, to vidím. A chcem si dať niečo aj na druhé stehno. Máš nejaký nápad? To netuším. Ak si to rozmyslíš, pokojne mi zavolaj. 40 dní a 40 nocí. V sobotu o 23. na Jojke.